Majestátny dub, koreňmi hlboko v rodnej zemi zapustený, rozľahlou korunou nad Malackami stále je bdelý. Je jedným z mála stromov, ktoré svoj príbeh začali písať ešte pred príchodom Pálfiovcov do Malaciek. Predtým, než sa začal budovať priľahlý kaštieľ a park, ktoré sú národnými kultúrnymi pamiatkami. Stačí len spomaliť, započúvať sa do šumu listov v porive vetra a spevu vtákov. Rozpovie vám príbehy nielen o tomto šlachtickom rode Pálfiovcov, ale aj o napoleonských vojskách, dávnych láskach, epidémiách, požiaroch, trhoch či jarmokoch, ale aj o ceste Macka do Malacek, keď išiel Šošovičku mláciť. Je domovom mnohých organizmov, útočiskom počas letných dní, partnerom pri potulkách parkom, dôverným priateľom. Je domom našich spomienok. Je jedným z najstarších exemplárov v areáli Národnej kultúrnej pamiatky Zámocký park. Má vyše 500 rokov. Pálfiovský dub spomienok je kandidátom nás všetkých na strom roka 2023.